Prvé miesto. No, trošku to seká. Ctrl R. Vôbec. Ja som profík v tomto. No aha, tu. Nebaví ma to. Seká to. Poď sem. Čo sa tu deje? Dvaja v jednom. OK, 12. Toto je zatiaľ najlepšie. Čo to? Kurva? Áno! Dobre, pekne pomaličky. Sekol sa Turek, poď sem. Mám ťa. Toto možno nebol úplne dobrý nápad. Výborne. To je výhra toto. Ale naháňa ma tu dinosaurus. OK. Schytal to. Dobre, som 7. Prečo sa narodil taký veľký? Ako? Cheaterov tu máme. Toho musíme využiť. A ja chcem také cheaty. Netimujeme. Vieš čo? Dobre, poďme do nich. Dobre. Aha, dobre. Dobre, no tak ideme timovať. Tento, aha. Je to tvoje. Fantázia. To sme prvým. Haha. Nice. Toto nevyzerá dobre. Neviem, čo mám robiť. Nie, ja som to dojebal. Tak blízko a zároveň tak ďaleko. Druhý pokus, prvé miesto. Asersi. Ajajaj. Prečo sa furt spávnem v rohu? Bum. Lobby plné botov. Yes. Teraz to nejako nejde. Rázom. Nuda je to. Strašná nuda. Profík. Počúvaj. WC. Ja nechcem tímovať, potrebujem nejakú akciu. Čo to tu je? 12. miesto. Sa musím vyhýbať tým veľkým. Oni cheatujú. Daj mi ho. Poď sem. Máme tu cheaterov. Čo to tam je? 10. miesto. Zachránila. Díky. Neverím, že toto hrajú ľudia. Prečo som v rohu? Čo je? Ale veľký už som. Však on tu je na celej mape. Trošku ich to pritisnem do rohu. Inak to nejde. 8. miesto. India je rozdelená. To znamená len jedno. 6. miesto. Dobre, musím sa opäť spojiť. No vieš, ak to je. Ne, že by pomohol mne. To je príležitosť. Čo? Tu je veľa botov. Toto ma láka. Nechcem nič. Idem to obísť. Strašne spomalená je tá hra. Takže neviem, čo som čakal úprimne. Well. Jak na ňo vyzeriem? Nie. Pekne. Jak čo? Lagol sa server. Didi, poď sem. Nie, to nie je dobré. No tak. Tak tento je môj. Poď sem. V pohode, to sa nedá vyhrať. Nie, to si nemyslíš vážne. Ne. Vôbec super.